Vrtulu tam má, bude ten. Letí v daždi? Nie. A kde letí? A ty pál. Kde? Nerozumiem, kde letí? A ty pál. Ale nešaškuj, prosím ťa. Rozumel si mu, kde letí? Jo. Jau. Pre pána Jána. No, ako sa to preklopilo. No tak kde letí ten ten? Ach, vítou. Na letisko? Ano. Joj, pozor, maminku, aby si nezašpinil. A vysoko letí? Ano. Táto. Ito. Víto to. Víte to. Víto. Tak. A krídlo má kde? A kde má krídlo, ten ten? Myslím, ho zabudol krídlo namalovať. Tu je krídlo. Nie, to je malé krídlo. Veľký ten a malé krídlo je to. Veľké krídlo urob veľkému lietadlu. Kolesa zabudol. Kolesa zabudol. Tu. Nie, tu.